Včerajší prejav tvojho syna bol veľmi úspešný. Veľmi sa hanbím. Nie je to tvoja chyba. Mala som byť lepšou matkou. Existuje lepšia matka ako Boh a predsa, koľko z jeho detí sa ho zriekne. Ale nestrácaj nádej. Ak by bol Augustín iba obyčajné dieťa, Boh by mu nedal matku ako si ty.